Zmena stánku spoločnosti ADATA, ktorá je známa aj u nás. Spoločnosť, ktorá vyrába pre všetkým USB rámčeky netradičného tvaru. Ako vidno, dostali aj za to svoje ocenenie. Ďalej sú to SDHC karty až do kapacity 32 GB. Tiež aj v tejto časti vidno potom také populárne dneska veľmi úzke USB kľúče. Pamäť je teda určené pre všetkým do nových procesorov Intel, ale aj AMD, teda dodávané ako trojica. Ako vidíme, tam majú aj vyhotovenie spolu s coolerom. Je to nový trend integrovať pamäte spolu s aktívnym chladičom. Sú SSD disky a to je prvýkrát, čo vidíme kapacita 512 GB. Zatiaľ je to, není ešte na trhu, tento produkt je pomerne drahý na to, aby sa dal kúpiť, ale už tá kapacita 384 GB, ktorá je za tým, je už pomerne použiteľná. Tento trend sme videli na Cybite už minulý rok. Ide o 3D displeje, ktoré ale pre svoju činnosť vyžadujú nasadenie špeciálnych okuliarov. Tie síce nie sú drahé, ale pri sledovaní napríklad videa ich musíte mať neustále nasadené na očiach. Žiaľ, s kamerou sa nedá demonštrovať, ako vyzerá obraz po nasadení okuliarov. Ale verte, že je naozaj priestorový. Na stánku spoločnosti Mushkin sme videli špeciálne pamäte, ktoré boli určené do najrýchlejších počítačov. Dnes firma ponúka aj SSD disky. Spoločnosť Fujitsu Siemens na minulom Cebite uviedla monitor s nulovou spotrebou v režime standby. A tento rok to bol zase počítač, ktorý nespotrebováva naozaj nič, keď je v režime vypnutia, ale pritom je stále na diaľku manažovateľný. Znižovanie elektrickej spotreby je dôležitá téma, hlavne pre veľké spoločnosti. Viaceré firmy predstavili projekty počítačov do obývačky. Mustek bol jedným z nich. Na jeho stánku sme videli aj internetové rádio, ktoré je schopné prijímať stovky rozhlasových staníc len cez pripojenie pomocou mobilného telefónu. A vstupujeme do ríše hier. Hrám bol na Cebite venovaný celý pavilón. Mohli ste sa premeniť na hudobné hviezdy, zaspievať si v karaoke, zahrať si na gitare, všetko v atmosfére, ktorá navodzovala profesionálnu kvalitu obrazu a zvuku. Najväčší záujem bol ale o súťaž o najlepšieho hráča. Tento pavilón sponzorovala firma Intel a Asus, videli sme tu počítače značiek Alienware a tiež Dell. Porota dokázala sledovať viac ako 100 účastníkov, hrajúcich sa súčasne. A toto už je majstrovstvo v pretaktovávaní pomocou tekutého dusíka. Ten má teplotu okolo minus 190 stupňov Celzia, pretaktovávači ho tak uschovávajú v termoskách. Chladenie tekutým dusíkom patrí medzi extrémne formy chladenia. Zmena stánku spoločnosti Thermaltake, ktorá je známa svojimi netradičnými vyhotoveniami skriniek, takisto vodným chladením. Je to firma, ktorá sa zaoberá chladením, vyrába okrem toho aj skrinky pre domáce počítače. Ďalej sú v jej vyhotoveniach netradičné skrinky, ktoré si kupuje len taká, som povedal, extra trieda používateľov. Ďalej vidíme na ich stánku napájacie zdroje a niektoré ďalšie komponenty. Toto je najnovšia skrinka, ktorú predstavuje na Cebite Thermaltake pre záujemcov o herné počítače, ktorí vyžadujú mimoriadne veľký pamäťový priestor. V tejto časti je miesto až na 7 SATA diskov, v tejto spodnej časti je potom priestor pre ďalšie 2 disky. Predné kryty sú používateľsky vymeniteľné a dodávame ich v 5 rôznych vyhotoveniach. Toto sú skrinky pre menej náročných používateľov, ktorí si ale potrpia na efektné podsvietenie predného panelu. Farba podsvietenia predného panelu sa dá meniť. Stále väčší záujem je aj o počítačové skrinky, ktoré na prvý pohľad nerozoznáte od Hi-Fi zariadení v obývačke. Thermaltake vyrába veľké množstvo takýchto skriniek v rôznom dizajne a farbe. Tento model je potom vybavený aj farebným displejom priamo v skrinke, ktorý umožňuje základné ovládanie počítača. Prepojovacie konektory v prednej časti sú potom ukryté pod otváracím panelom. Tu vidíte náš najnovší model vodného chladenia počítača s efektným podsvietením. A toto je predpremiéra, ktorú práve na Cebite uvádzame. Je to nový typ skrinky počítača, ktorý má úplne nový dizajn. Ako vidíte, neexistuje tu žiadny prepojovací kábel, a jednotlivé moduly počítača sú pritom vzájomne oddelené. Prepojovacie káble sú totiž schované v spodnej základni tohto počítača. Toto je hala 14, ktorá je sústredená na navigácie. V pozadí je Garmin, ale videli sme aj ponuku iných firiem. Navigon, Navengo,
Clarion a podobne. Ukážeme si, aké sú ich novinky. Naša firma pripravila pri príležitosti Cebitu novú verziu nášho navigačného softvéru pod označením iGo Amigo. Jej hlavné zlepšenie je jednoduchosť ovládania. V podstate vám stačí len zadať adresu, kam sa chcete dostať a potlačiť tlačidlo Go. Tiež sme ohlásili nový server naviextras.com, pomocou ktorého si môžete svoj navigačný prístroj veľmi jednoducho vylepšiť. A tu si môžete vybrať typ navigácie, je to napríklad navigácia pre vodiča autobusu, osobné auto, motorku, ale aj pre peších a špecialitou je jej lietajúci koberec. Pri navigácii potom vidíte aj názvy ulic z ptáčieho pohľadu. Podpora slovenčiny je samozrejmá, ale po prepnutí na váš jazyk som už stratená. Ku slovenskej spoločnosti Sajčik, ktorá robí navigácie, navigačný softvér, a pozrieme sa, ako sa vlastne dá presadiť v silnej konkurencii. Odpoveďou je pravdepodobne kompletná platforma všetkých operačných systémov. Novinkou spoločnosti Sajčik, výrobcu GPS navigačných riešení, je Sajčik Mobile 2009. To je veľmi flexibilné riešenie, pretože je použiteľné prakticky pre akékoľvek mobilné zariadenie. Vrátane mobilných telefónov, vrátane iPhoneu, pre ktoré to je najväčšia naša novinka, pre iPhone vlastne priniesie toto riešenie. Momentálne pracujeme na tom, aby sme to vedeli, to riešenie predávať cez App Store, vlastnosti, ktoré boli vylepšené. Napríklad je to automatická oprava textu, teda to znamená napríklad, keď zadáte si ulicu, vymyslím si Bajkalská v Bratislave, napíšete, necháte Ačko, tak tam sa automaticky ten prístroj rozozná tú chybu v jazyku a automaticky to opraví. Jeden z najväčších stánkov patrí aj spoločnosti ESET. Je to slovenská spoločnosť, robot je neprihliadnutelný a spolu s Cebitom sa uvádza takisto aj štvorka. Pozrieme sa teraz bližšie, čo tá štvorka vlastne umožňuje. Do čoho ste najviac investovali? My sme najviac investovali do tých kľúčových vlastností, ktoré naše produkty od svojho začiatku majú. A tá štvrtá generácia, alebo teda štvorka, ako to, k tomu hovoríme, je ešte rýchlejšia a ešte ľahšia na spotrebu systémových zdrojov. To je takéto asi najdôležitejšie. Ak sa pozrieme, že bežný užívateľ, na čo potrebuje ten antivírus a ako s ním pracuje, tak potrebuje, aby ten antivírus skenoval rýchlo, aby ho veľmi nezaťažoval, aby ak si dá oskenovať počítač, aby mohol pracovať ďalej aj na internete, alebo sa hrať hru, alebo čokoľvek. A takisto potrebuje mať aj celkom zrozumiteľné a veľmi ľahko ovládateľný program. A to znamená, že aj na to sme sa zase sústredili a to používateľské rozhranie je prehľadnejšie a jednoduchšie na ovládanie jak pre expertov, tak pre domácich používateľov, ktorí nepatria k počítačovým expertom. No a predsa len ste tu ako pomerne jasne viditeľní. Nemecký trh je dôležitý pre ESET, alebo je Cebit také miesto stretnutia, kde to nie je len o Nemecku, ale je to také skorej medzinárodné? V zásade je to dosť sústredené na nemecký trh, povedal by som, ale stretáva sa to aj komunita ľudí z celej minimálne asi Európy, ale aj z Ázie. Medzi hlavné témy Cebitu patrila tento rok aj webová spoločnosť, takzvaná WebSiety. Ide o to, ako komunikovať pomocou sociálnych sietí, programov na okamžitú komunikáciu a podobne. Jedným z predstaviteľov bol aj systém Halo od HP. Pri ňom komunikujú v jednej miestnosti ľudia, ktorí sú od seba rozdelení napríklad oceánom. A toto je ďalšia z veľkých tém tohto ročného Cebitu – bezpečnosť. Tradičnými vystavovateľmi na Cebite sú firmy zamerané na odstranenie hrozieb z vírusovej nákazy. Je jasné, že používanie počítača bez antivírusovej ochrany, dobrého firewallu a tiež ochrany voči spamu je hazard, ktorý si nemôže dovoliť žiadny používateľ. Tohtoročný Cebit bol v znamení spolupráce s Kaliforniou, ktorá je jasnou jednotkou v oblasti IT vývoja a hlavne územie Kremíkového údolia je mekkou počítačov. Cebit tak navštívil aj guvernér Kalifornie Arnold Schwarzenegger a spolu s ním asi 50 firiem, ktoré hľadali v Nemecku obchodné príležitosti.